Verím, že sa vám páčila hra so šticami. A teraz sa poďme pozrieť na farby a miešanie farieb, pretože miešanie farieb je úplne základná vec pre digitálneho maliara. Povieme si pritom aj také základné veci, že ako teda vyzerá farebný kruh a na čo nám je dobrý. Začneme tým, že si vyberieme štetce. Nakoľko už poznáte tie svoje štetce, tak už asi budete vedieť si niečo vybrať. Ja si zvolím asi taký tento štetec. Takže toľko asi viete, že máme tri základné farby. Jedna z nich, to sú základné farby, ktoré ako keby nevieme vymiešať alebo nedajú sa vymiešať. Takže jedna z nich je žltá. Ďalšia základná farba je červená. Takže ja si ju rozložím sem. A ďalšia základná farba je modrá. To, že aká modrá, aká presne červená, to záleží tak na vás, že aká farba sa vám páči, alebo ako, aká tá modrá je pre vás tá najmodrejšia modrá. No a teraz ide troška také opakovanie ako zo škôlky, pretože my teraz budeme miešať farby. Budeme používať tieto tri základné farby a budeme sa snažiť namiešať ďalšie a ďalšie farby. A popri tom si ukážeme, ako teda sa dajú miešať farby. Jedna z možností je tá, že si nanesiete troška danej farby, ktorú chcete pomiešať a spravíte toľko, že stiahnete priehľadnosť a zoberete si z ďalšej farby, ktorú chcete pomiešať s ňou. Zoberete si tak, že ak sa máte štetec, ak máte zvolený štetec a popri tom zatlačíte Ctrl, tak sa stane to, že váš štetec sa premení na kapátko a viete si zobrať farbu z miesta, z ktorého potrebujete. A ak ja znížim troška priehľadnosť a pridám navrch tejto žltej opatrne, tak už sami vidíte, že sa nám tam objavuje zelená. Čo spravím ďalej, je opäť zatlačím na to kapátko a snažím sa nájsť tú zelenú plošku v rámci toho môjho miešania. Takže ešte raz, pridám si troška tej zelenej tu vedľa, zoberem si cez Ctrl kapátko, pridám navrch troška žltej, opäť zoberiem kapátko a premiešam. Úplne krásne, jednoducho, ako vidíte, nie je v tom žiadne tajomstvo a žiadna mágia. Ďalšia možnosť, ako môžeme medzi sebou farby premiešavať, vrátime naspäť priehľadnosť, je, že ich vyslovene pomiešame ako keby prstom. Na to máme tzv. Smudge tools. Pozrime sa na to, ale vtedy musíme tú farbu dať jednu vedľa druhej. Zoberiem si troška žltej, priložím ju sem, zoberiem si troška červenej, priložím ju sem. A teraz chcem, aby sa tieto dve farby pomiešali. Čo si zvolím? Zvolím si z týchto nástrojov, so šticou, si zvolím tieto fialové nástroje. Tie sú nástroje, ktoré premiešavajú farby. Pozor na to, takže zvolím si jednu z nich, ale pozor. Ak by som teraz premiešavala, on stále používa farbu, ktorú mám nastavená, to znamená tú červenú, ako vidíte, takže to nie je úplne dobré, lebo ja nechcem tu pridávať novú farbu, ale chcem, aby sa tie farby premiešali. Čo spravím? Vôjdem do nastavenia farieb a vypnem rýchlosť farieb. Ak vypnem rýchlosť farieb, bude mať môj štetec, alebo teda môj nástroj, takú vlastnosť, že bude, môžeme priehľadnosť troška znižiť, že bude premiešavať, troška sa priblížme, aby sme videli, čo robíme, bude premiešavať jednu farbu do druhej, ako vidíte. Ako keby sme nejak roztierali prstom tie jednotlivé farby. To znamená, že postupne to tak pomiešam, domiešam, presne ako keby ste pastelky suché miešali papiery. To je jedna z ďalších možností. Ako vidíte, celkom pekne sa nám podarilo vymiešať farbu. A otázka teda znie, že ak pomiešam červenú so žltou, aká farba mi vznikne? Áno, uhádli ste, takže bude to oranžová. Takže poďme ešte na ďalšiu možnosť. A to je možnosť premiešavania pomocou texturovaných štetcov. Zvolím si opäť nejaký klasický štetec. Priehľadnosť si nechám. Tiež musia byť farby vedľa seba. Pomocou kapátka zoberiem farbu. Pomocou kapátka zoberiem farbu. Ale pozor, čo budem teraz robiť? Zvolím si štetec, ktorý má textúru. To znamená, že idem nižšie. Toto sú texturovacie štetce. Je to úplne na vás, že ktorý typ textúry si zvolíte. Presúvam do toho
môžeme troška znižiť aj tú priehľadnosť. Presúvam do toho tú farbu a tiež vidíme, že čo sa deje. Troška sa nám to na tých krajoch premiešava. Môžeme si zvoliť aj takú inú textúrku. Troška môžeme tú priehľadnosť stiahnuť. Takže zase si pomôžem kapátkom. Zvolím si tú danú farbu, ktorá tam vznikala. Ako vidíte, vznikla nám farba, nádherná, pekná, fialová. To znamená, že miešaním červenej a modrej vzniká farba fialová. Na čo nám to je dobré? Okrem týchto farieb, ktoré sme si nazvali základné, žltá, modrá a červená, máme aj farby sekundárne alebo druhotné, a to je fialová, oranžová a zelená, ktoré vznikajú miešaním tých dvoch základných farieb. A keď sa pozriete, my máme tzv. Farebný kruh, ktorý bola by som rada, keby ste si potom aj vymiešali. Vidíte ho ale aj tu v tom farebníku. A ten farebný kruh vytvára tzv. Páry. To znamená, že komplementárna farba žltej je farba fialová, komplementárna farba k modrej je oranžová a naopak oranžovej modrá a komplementárna farba k červenej je zelená, alebo teda naopak k zelenej červená. K čomu to bude dobré, uvidíte potom v neskorších videách. Teraz je dôležité to, že ten farebný kruh môžeme rozširovať s tým, že teraz už budeme miešať farby, ktoré sú vedľa seba. To znamená, premiešame žltú farbu s oranžovou a vznikne nám žlto-oranžová. Premiešame oranžovú s červenou a vznikne červeno-oranžová a tak ďalej. A toto boli miešania, spôsoby miešania, ktoré miešame priamo tu na tom papieriku. My ale máme ešte možnosti, ako miešať mimo papiera kryte, takže sa na to pozrieme. Jedno z nich je v rámci nastavení, keď si otvoríte dokery a v rámci dokerov nájdete umelecký výber farby. Ak si na to kliknete, otvorí sa vám takáto krabička, možno ju budete mať niekde skrytú dole tu, takže treba hľadať. O čom to je? Je to o tom, že tu máte farbu, ja mám teraz zvolenú, ako vidíte, takú cyklámenovú. Tu vidíte od bielej po čiernu, ako keby takú peknú farebnú škálu. To je tá naša farba, ktorú máme zvolenú. Ak by som išla do tých tmavších odtieňov, tak sa mi mení ten farebný kruh. Ak idem do svetlých, dostávam sa až úplne do bielej. A tou farbou, teda miešaním farby do bielej, vznikajú mi pastelové tóny. Ak ja si zvolím nejakú farbu a chcem tú ďalšiu farbu, aj postupne môžem pridávať. Dávajte si pozor, aby ste mali prihľadnosť 100%, nemusíte, ale je to dobré. Ak by som ju chcela troška tmavšiu, ešte stále som v tých polohách, zase by som chcela pridať troška tmavej do toho. To znamená, viem nádherne prechádzať a vytvárať takú škálu farieb. Ukážeme si ešte jednu vec. Ja teraz ten umelecký výber zavriem. Stále si ho viete otvoriť. A tá ďalšia vec je použitím zase nášho kapátka, ale s tým, že my si to kapátko nastavíme špeciálne. Takže ak si klikneme na kapátko a vôjdeme do možností nástroja. Ak by ste tu nevideli možnosti nástroja, zase si to viete ostaviť nastavenie, dokery a budete mať možnosti nástroja, ak by to nebolo otvorené. Ja sa do toho musím samozrejme prekliknúť, takže ak sa do toho prekliknem, a mám zvolený teda nástroj kapátko, nájdete tu možnosť blend. Blend je miešať. Zatiaľ máme 100% a ak si mi to 100% zmeníme na 50%, bude sa nám to kapátko správať ako taký miešač farieb. Pozrime sa na to. Zvolme si nejakú farbičku. Zvolila som si modrú, som nástroj štetec. A keď zatlačím Ctrl a kliknem napríklad na túto ružovú, ako vidíte, hneď vedľa kapátka sa mi objavila taká fialová. To znamená, pomiešala sa táto farba s touto modrou, takže viem si ju tu nahodiť. Ak mám túto fialovú a chcem ju pomiešať napríklad s oranžovou, kapátko klik a vznikla mi nová farba, ktorá je miešaním tej fialovej a tej oranžovej. Zase kapátko klik, vznikla mi ďalšia nová farba. To znamená, že pomocou kapátka. Ak sa chcete vrátiť k niektorej farbe, napríklad k tejto fialovej a teraz ju chcete miešať so zelenou, pozrite sa tu na bok, jak máte farby. Tu sú všetky farby, ktoré sme doteraz používali. Takže viem sa vrátiť do fialovej a cez kapátko klik viem ju pomiešať s tou zelenou a vzniká mi taká fialovo-šedá farba. Je dobré, ale keď už nebudete používať kapátko ako miešatko, tak sa vrátiť
do kapátka a nastaviť si nástroj späť na 100%, aby sa kapátko správalo tak, ako sa správať má. Dúfam, že budete mať radosť cvičenia a miešania farieb. Ja by som vás chcela poprosiť, aby ste si skúsili vytvoriť farebný kruh, aby ste si skúsili pomiešať nejaké farby a možno, aby ste si skúsili spraviť nejakú škálu z jednej farby do druhej. Prajem vám vynikajúce a zábavné experimentovanie a teším sa na ďalšie video.